Kamaráti, kamarátky, ahojte, ja som Dr. Mundi a vítam vás na kanáli Živela, život, vedomie, láska. Ja som veľmi rád, hej, že David začal tvoriť. No a ja, aby som teda sa vyrovnal Davidovi, tak potrebujem hneď zavesiť nejakú perlu a to je veľké ako život sám. Budem hovoriť o evolúcii. Kamaráti, kamarátky, evolúcia je to, kam ten život smeruje, hej, akú bude mať formu v budúcnosti, ako bude vyzerať táto planéta pre naše deti, pre našich vnúkov a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi dôležitá vec. A čo myslíte, kto o tom rozhoduje? Hej, kamaráti, kamarátky, o evolúcii rozhodujú ženy. Hej, oni proste musia urobiť pár takých zásadných rozhodnutí na to, aby tá spermia sa dostala k vajíčku a aby vznikol nový život. No a ja vám poviem, ja si ženy v tomto veľmi vážim a som veľký feminista. Hej, pretože nikto to lepšie nerobí ako ženy, pretože ženy majú v hlave taký počítač, že milí muži, vám sa ani nesnívalo, hej, že koľko parametrov oni musia vyhodnotiť na to, aby zistili, kto je pre nich vhodný partner a ako ten budúci svet vlastne bude vyzerať. Takže milé ženy, ja vám ďakujem, že takúto veľmi dôležitú funkciu odohrávate v našej spoločnosti. A na druhej strane chcel by som aj upozorniť na niektoré rizika. No a to je napríklad, že ženy, keď už všetko vedia, takže začnú baliť mužov. Hej, kamaráti, kamarátky, a presne tam to prestáva fungovať. Ja vám poviem z vlastnej skúsenosti, ja som si dal inzerát, že hľadám ženu a mňa začali volať holky, že von, že ideme na čaj, na kávu a tak ďalej. No mňa tie holky, poviem vám úplne, vôbec netankovali. A prečo? Pretože podstatou mužskej energie, kamaráti, kamarátky, je snažiť sa získať tú ženu, hej, je snažiť sa dobiť srdce ženy a len vtedy má žena pre toho muža akúsi cenu a on si ju váži, keď sa o ňu musel veľmi snažiť. Hej, kamaráti, kamarátky, čiže toto jedno, nech sa akokoľvek snažíte, toto nevymeníte, lebo muž je vždycky ten, ktorý ženu oplodní, a žena sa o to dieťa bude musieť starať. Hej? Čiže pointa je, že tie ženy skutočne si musia preveriť to, že ten chlap o nich naozaj stojí a zostane tam pri nich, aj keď vlastne už musieť tam zostať nebude. Hej? Čiže pointa je, aby ste si tých mužov dobre preverili a nesnažte sa ich baliť, ale buďte milé, pekné, úsmievavé, robte prácu, ktorá vás baví, krásne proste, dávajte svetu to, kto ste a tí muži sa o vás budú zaujímať, to ja vám garantujem. No a ešte taká veľmi praktická rada pre kamarátky, ako zistia na prvom rande, že či to je ten pravý, hej? Ja vám poviem, je to veľmi jednoduché, hej? V momente, kedy vám muž proste venuje pozornosť, plnú pozornosť, tak je to ten pravý, hej? A v momente, kedy si vybere mobil a naťuka si tam Facebook alebo povedzme rovno Tinder, tak si môžete byť istá, že ten muž si vás nezaslúži. Takže takáto veľmi praktická rada, môžete ju používať a napíšte, ako ste v tomto projekte uspeli. Projekt Evolúcia.